Čaute, ja vás vítam u nového videa z hry Minecraft a je tu so mnou UltraminMC. Čaute. A toto je uputovka na tento server SlovakiaCraft, je to majiteľ, ja som len zástupca majiteľa. Takýto skin mám pekný. Jasné. Tu pri mne, takže IPčku od servera budete mať v popisku, aj budete mať stránku v popisku videa od tohto serveru. Povedz dačo o tomto servere. Ja vám No tak dneska vám asi ukážeme, ako vyzerá spawn. Ja vám ešte môžem ukázať, aké sú všetky warpy. Ja vám to približím celý obraz. A ako budete mať warpy, všetky dole, tu. No. Tak dneska vám ešte aj tak. No. Dnes niečo teraz vám akorát poviem, že ten spawn som, ak si myslíte, že som to stával, to jasné, že nie. Určite stiahol, lebo sa mi stávať nechcelo, tak som aj tak určite stiahol. Ak určite poznáte, čo má gamer server, tam je od Hide and Seeku, a neviem, či je to Arena 3 alebo 4 až, nie, vlastne trojka nie. Buď jednotka alebo dvojka, až štvorka. No tak to vyzerá. Tu sa keď dáte lomeno spawn, tu máte dva ender chestky. Kde si? No tam sa môžete dať veci, nebojte sa, ak tam dáte veci, tak nikto vám ich neukradne, lebo ako ender chesta je zaradená len pre tých, čo sú tu. A každý, čo tam nájde ender chestu, ako keby jeho, a nikto nemôže sa dostať do ich vecí, čo sú tam uloží. Presne tak, takto vyzerá spawn, ja to priblížim. Celkom pekný. Ešte možno neviem kedy, ale dáme možno aj novší, lepší, modernejší, tak to je nejakú dedinke nejaká. Ale tak toto ešte postačí, takže to je jedno. Takže určite príďte na tento server. Je to taký ľahší server. Môžeme vám dať aj nejaké veci potom, keď tam prídete a tak ďalej. Takže no počkajte, ešte niečo dodám, ak chcete si kúpiť VIP, tak choďte na mar VIP a rád by som bol, keby si takto kúpil a do toho ešte dostanete Enchant Natural, ale to ja už ako sám majiteľ dám, alebo ja uvidím, kto si kúpil VIP a tak. Boli by sme radi, aby ste kľudne kúpovali VIP a tak. VIP stojí len €20 a ostatní nad €20. No to je všetko. No tak určite príďte na tento server a potom mi napíšte, alebo majiteľovi napíšte a volá, čo vám dá. Takže ak sa vám video páčilo, tak nezabudnite dať like, odber aj koment a určite príďte na tento server. Takže my sa s vami lúčime a čaute. Čau.